Dnes mi moja kolegyňa z práce volala, či búšenie srdca alebo ten rýchly tep, ktorý pociťuje, môže súvisieť s menopauzou. Odpovedala som jej automaticky, že áno, môže súvisieť s menopauzou. Ona ešte mi k tomu povedala, že v podstate ona tieto problémy mala už dávnejšie, ale teraz tento týždeň sa jej to tak zhoršilo, že musela navštíviť lekára, odborného lekára, ktorí v podstate zajtra jej nasadzujú holter, aby zistili, ako funguje to srdiečko a tak ďalej. Ale som rada, že mi zavolala a že sa ma na to opýtala, lebo presne stalo sa to mne. Ja som tiež nevedela, že som vošla do menopauzy. Iba som začala priberať, síce som prikladala tomu, že som zmenila zamestnanie, že sa už menej hýbem, lebo predtým som bola tanečná trénerka a teraz som vychovávateľka, čiže oveľa menej sa hýbem. Tak som to prikladala k tomu, že priberám preto. Lenže do toho prišiel vysoký krvný tlak. Ja už som vtedy pribrala 12 kg. Prišli do toho závraty a ja som teda navštívila takisto svoju obvodnú lekárku, ktorá ma začala posielať za rôznymi odborníkmi, čiže hľadali ku mne alebo hľadali odborníka, ku komu ja patrím a kde sa budem liečiť. Ale vtedy nikto mi nenavrhol alebo nikto ma neposlal za gynekológom. Ja som sa rozhodla pre túto možnosť úplne sama. Jednoducho bolo to intuitívne, keďže ja aj užívam vtedy som užívala hormonálnu antikoncepciu, tak som si to nejako dala do súvisu, aj ten svoj vek, a to vám poviem, že som mala iba niečo po 40-ke. Tak ja som navštívila gynekológa, vysadili sme hormonálnu antikoncepciu a začala som so športom, zmenila som stravu, jednoducho zmenila som svoj životný štýl, do toho som začala používať intimné vložky, lebo mne už menštruácia vysadením hormonálnej antikoncepcie nenaštartovala, takže podporovala som a doteraz podporujem hormón estrogen intimnými vložkami, ktoré obsahujú aj 49 bylín. Ale čo chcem tým povedať? Veľa z nás už začína mať aj niečo pred 40-kou, aj po 40-ke rôzne problémy. Vôbec nás nenapadne, že sme v menopauze a trebárs nás bolí hlava, bolia nás kĺby, dosť zle spíme. Čo urobíme? Navštívime odborného lekára, ten nám predpíše nejaké lieky na ten spánok, na tú bolesť. Tie lieky môže sa stať, že niečo iné nám poškodzujú a opäť navštívime lekára, ten nás pošle tam a vy sa prichytíte, že máte nejakú hrstku liekov a že už tie lieky začínate užívať. A vôbec vás nenapadne, že problémy, keď pôjdete do 40-ky, po 40-ke, že tie zdravotné problémy tam nastanú. Ale verte tomu, že tie zdravotné problémy, či sú to tie bolesti, alebo tie problémy, symptómy menopauzy už vieme, poznáme, ale tie také iné problémy, ktoré by vás ani nenapadlo, že s tým môže súvisieť, tak
nechoďte hneď za lekárom. Skúste začať sama hľadať to riešenie, ako by ste si mohli pomôcť. Verte, tieto problémy, ktoré odrazu nastanú po tej 40-ke, súvisia s menopauzou. A tú menopauzu treba poriešiť. A tie problémy, ktoré boli k nej pridružené, sa úplne odbúrajú. Je to môj prípad. Nezačala som brať ani lieky na vysoký krvný tlak. Užívam iba vitamín, teraz užívam hlavne to D-čko kvôli osteoporóze. V podstate ja sa cítim veľmi dobre, nič ma netrápi a iba som zmenila ten svoj životný štýl a neprispôsobila som sa podmienkam menopauzy. Volám sa Andrea Hirková, mám po 50-ke, do menopauzy som vošla hneď po 40-ke, začala som priberať, vysoký krvný tlak, závraty, zistili mi malú mozgovú príhodu, mala som návaly, migrény. Teraz mám 5 rokov po menopauze a cítim sa skvelo.